deň, dobrý večer. Začínajú sa Verejné tajomstvá, rozhlasový seriál o použiteľnej minulosti. Budeme putovať vesmírom ľudovej kultúry a ľudových múdrostí. Honelník má zlé pečeňové testy. Pýta sa Baču. Bača, poradte, mám piť ako predtým, alebo sa nebodaj dať k abstinentom? A Bača hovorí, tí, čo pijú, nevedia, ako víno škodí. Tí, čo nepijú, nevedia, ako víno prospieva. Najlepšie je vyzerať ako triezvy a cítiť sa ako opití. Nevedno, ako sa to stalo, ale už vysielame 5. diel nášho programu na tému etnológia. Na úvod sme si pozvali muža, o ktorom Boris Filan hovorí, že kvôli nemu verejné tajomstvá o ľudovej kultúre naštartoval. Náš prvý hosť Daniel Luther. Dano, keď ty si tu v štúdiu so mnou, tak už sa nebojím, lebo pred tebou môžem byť aj za hlúpeho. Povedz mi, ako sa stane chlapec s Gröslingovej etnologom? No, ako? Môj brat točil film s Rob Grietom, to bol slávny režisér a spisovateľ. A od neho sa dozvedel, že existuje etnografia nejaká, pretože on mal vyštudovanú etnografiu. A že to je taký živý kontakt s ľuďmi, kde sa človek zaujíma o kultúru, o tradície, o spomienku ľudí, spôsob života a tak ďalej. A ja som chcel ísť na umenovedu. Danko, ja viem, veď naše mami roky spolupracovali v Dome osvety a kultúry. My sme sa kamarátili, hrali sme spolu basketbal, boli sme konškoláci. Ty si bol typický bratislavský chalan. Kde sa v tebe nabrala tá úrodná pôda, kde to ľudové semiačko vykličilo? No, na škole je pravda, že v 3. ročníku som chcel odísť z tejto etnografie, ale začali sme chodiť na výskumy. Na tých výskumoch som teda mal kontakt s ľuďmi, s obyčajnými ľuďmi, ktorí mi vyprávali svoje príbehy a zistil som, že za tou jednoduchosťou alebo prostotou, nazvime to tak, sa skrýva niečo, čomu sa hovorí prirodzená inteligencia alebo talent, vedomosti, ktoré nie sú načítané, navzdelávané, ale sú prirodzené, spontánne, preberané tradíciou a tak ďalej. Proste tá jednoduchá alebo ľudová múdrosť, jak sa hovorí, je neuveriteľná. No a to ma oslovilo, musím povedať. Každá profesia má také svoje srdce toho celého výkonu. Keď filmári povedia, boli sme točiť. Všetci etnológovia so zvláštnym dôrazom hovoria, keď sme boli na výskume, keď sme boli v teréne. Ako to tam prebieha? No, ono to tak romanticky znie, že aké je to krásne prísť na vidiek alebo mestečka neznámeho, spoznávať sa s ľuďmi a získať. Ale keď tam človek príde, tak nie je to také jednoduché. Musí jednoducho osloviť tých dôležitých ľudí, predovšetkým sú to teda niekedy to boli ako predseda obecného úradu. Za pánom farárom bolo treba ísť za ľuďmi, ktorí nejakým spôsobom organizujú niečo v obci, proste ľudia známi v obci. A prostredníctvom nech sa dostať k zopár ľuďom, ktorí sa zaujímajú o túto tematiku. No a potom už to ďalej ide, lebo keď sa človek spýtal, že kto vie pesničky nejaké staré, tak hneď vedeli, tie mená sa opakovali. Že každý vedel, že ten je v tom dobrý. Chcem sa spýtať, ty vyzeráš viac ako kauboj. Keby si hral s Clintom Eastwoodom, tak by ste boli výborná dvojica. Že na tebe je ľudový len jeden prst na ľavej ruke. K tomu si ako prišiel? No, tak mám chalupu a rezal som drevo na cirkulári. Bola zima, mal som rukavice. To drevo nebolo očistené. Proste urobil som chybu, zachytila sa mi rukavica o cirkulár a trošku ma sekla, takže... Ale v teréne ako keby si ho našiel, že? Prídeš medzi tých ľudí a teraz pozrieme, to je nejaký taký meský a pozrú na ruku. To je chlap. Hej. Ako to prebieha? No človek musí byť dosť otvorený, nesmie byť uzavretý, nesmie byť nadnesený nad tou druhou osobou, ktorej si myslí, že je jednoduchá. Musí začať rozhovor tak, že sám o sebe rozprávam. Musím seba predstaviť, seba ukázať, vyvolávať dôveru. Nie je to nejaký školený spôsob, ale ja som takýto si spôsob nejaký nacvičil, dá sa povedať. To znamená, že
v tej prvej fáze človek musí sa otvoriť, lebo ja chcem od neho, aby sa otvoril, tak nemôžem od neho chcieť, aby o sebe rozprával. A nemôžeš ho nahovárať, či nesmieš tlačiť. Lebo keď sa ide tým spôsobom, že rovno prídem a spýtam sa, ako sa u vás trávil štedrý večer, áno, že toto ma zaujíma, nejaká tradícia, tak on mi začne hovoriť o modeloch. Jasne. Hovorí model, ako to v tej obci. A ja potrebujem to, ako v jeho rodine to existuje, čiže aby otvoril príbehy aj vzťah jeho rodiny k tomu, lebo všetci povedia, áno, milujem to, ale nemusí to tak byť. A pomáha alkohol? No tak ten sa dosť často tam vyskytne. Odomýkaní tých ľudí. Lebo tá pohostinnosť, ale je zaujímavé, že jak sa tá pohostinnosť zmenila. Ja si pamätám, to bolo koncom 60. rokov, som bol na prvom výskume, 69. myslím, tak nás ponúkali chlebom s masťou alebo s maslom a čaj a mlieko sa tá ponuka bola iná. A tak ako som starol, možno je to aj spoločenský vývinom alebo nejakým takýmto, že to pohostenie nespočívalo v jedle alebo v pohostení, teda tom tradičnom, tej ponuke, ale vypíme si, dajme si štamperlik, dáva sa ako prvé alkohol. Ja si pamätám, že to tak nebolo. Ono je to takto. V obciach, aspoň čo ja mám skúsenosť, nemôžem zovšeobecňovať, sú ľudia, ktorí do krčmy chodia, sú ľudia, ktorí do krčmy zásadne nechodia a všeobecná mienka je, že do krčmy sa nechodí, keď tak na nejaký sviatok alebo pri nejakej príležitosti, ktorá je spoločenská. A kam to chodíš na výskum? No, tak ja mám takúto skúsenosť. Áno. Krčma nemá dobrú povesť. Ja mám jednu skúsenosť takú. Robili sme výskum, myslím, že v Zázrive, ale to nebolo priamo v obci, ale na okolitých lázoch. Prišli sme za jedným rozprávčom, ktorý teda bol nám ponúknutý, alebo povedali, že ten výborne vie rozprávať príbehy. A prišli sme, to bolo v zime, a prišli sme na ten las a on akurát pálil lavorovicu nejakú. Bol to dosť hnusný nápoj, musím povedať. Pilo sa to tak, že sa do toho priliala sladká voda, ale človek si musel zapchať nos, lebo to príšerne smrdelo. No, že by tento alkohol, ktorý sme si sem tam dávali, medzi tým pomohol tomu výskumu, to nemôžem povedať. Ten človek mi dokopy nič nepovedal a viac menej sme tárali 2 na 3. Čiže pri výskume to nie je dobre, ale samozrejme tá ponuka, by som povedal, je takým znamením, že cíte sa u nás ako doma a potom ten rozhovor je taký bezprostrednejší. Chápem, čiže to je etnologická zásada až po výskume. No, tak viac menej. Si rád, že si sa rozhodol a stal si sa etnologom? Ja myslím, že áno, bol to... Neviem, nechcem to tak povedať, že bol to krásny život, ale boli to krásne zážitky. Navyše v tej dobe komunistického režimu a takej neslobody myslenia, by sa dalo povedať, to bol svet, ktorý bol nezávislý. My sme si žili akoby v inom svete. Tá komunita milovníkov folklóru a tradičnej kultúry na Slovensku bola veľmi široká, navzájom sa ľudia poznali, mali medzi sebou dobrý vzťah. Hovorím, žili sme si v inom svete, v iných záľubách. Bol to svet voľnosti a skvelý. Som rád, že si taký život prežil. Mojím hosťom bol môj kamarát Dano Luther. Povedzte mojej materi, povedzte mojej materi, ojojoj, nech ma nečaká k večeri. Bolek Polívka raz o Petrovi Bielkovi povedal: to je môj ředitel. On není môj ředitel, on je môj ředitel. Takisto je to s ľudovou hudbou. Sú dve. Jedna, ktorá sa tak nazýva, a tá, ktorá dnes ľudová je a ľudia si ju žiadajú, počúvajú a spievajú ju.
Keď sme nastrčili ucho na východe Slovenska, odvšadiaľ bolo počuť Kandráčovcov a ich 2 duby. Dnes vo verejných tajomstvách ich primáš Ondrej Kandráč. Pán Kandráč, vy a vaša kapela ste tu na východe obrovské hviezdy. Prekvapil vás ten úspech? No sami sme ho nečakali a ja stále to aj chlapcom opakujem, že treba zostať verný fanúšikom a treba si vážiť túto popularitu a publicitu, pretože nebyť fanúšikov, nebyť našich divákov na koncertoch, tak pravdepodobne by nebola ani táto kapela. Robíte svoju muziku srdcom alebo rozumom? Tak v prvom rade to treba robiť srdcom, lebo ľudia to vycítia, ak to nie je srdcom, ale samozrejme aj rozumom, pretože ten program alebo to vystúpenie na tej scéne musí mať nejakú gradáciu. Musí to začať číslami, ktoré najprv zaujmú, potom je nejaký taký trošku kvázi útlm a vlastne ten záver stále musíme vyburcovať, vypeckovať tak, aby ten divák, ak odchádza z toho koncertu, mal nezabudnutelný pocit. Vy máte veľký hit, pesničku 2 duby. Tá je pôvodne rusínska však. No je to pôvodne ukrajinská pieseň. Melódia je teda ukrajinská, text nám napísal Vlado Puchala a tá pieseň naozaj veľmi, veľmi zľudovela. Dokonca nedávno sme hrali v jednej dedinke Úbľa. Prišla za nami jedna pani a vraví, že dúfam, že dnes nebude chýbať vaša pieseň Oj na hore 2 zuby. Takže sú rôzne modifikácie tejto piesne, ale naozaj túto pieseň spievajú malý, stredný, veľký, jedným slovom zľudovelo, to je to hit a mňa to veľmi teší. Takže táto vaša hudba, Kandráčovcov, to je taký klon tej ľudovej? Áno, vybrali sme také motívy, folklórne motívy, ktoré sme pretavili do toho nášho šatu, do tej našej podoby. Tí takí ortodoxní folkloristi sa na nás trošku možno hnevajú, pretože nepokračujeme v tej tradičnej, autentickej línii ľudovej piesne. Skôr sme túto pieseň sprístupnili širokým vrstvám obyvateľstva. Ste interpret, žijete tou muzikou. Máte nejakú pesničku, ktorú závidíte, že ju niekto iný vymyslel a nahral? Lebo ja vám poviem, ja som textár, ktorý vlastne si splnil všetky svoje sny. Ale chcel by som raz napísať 2 texty. Úžasná je pesnička Pes jitrničku sežral, ktorá sa dá spievať do nekonečna, ale pre mňa je mega hit Na čo pôjdem domov. Tak samozrejme sú piesne, jedna z nich je práve aj táto pieseň Na čo pôjdem domov. Túto pieseň preslávil Ľubo Virak. A dokonca nedávno sme hrali v jednej dedinke na východe. Prišiel za nami taký starší Róm a vraví, že pesničku Na čom pôjdem domov v repertoáru nemáte. Takže aj Na čom pôjdem domov. Ľudia očakávajú najviac od muzikantov emócie. Sedel som s jedným dirigentom v šatni a v jednej chvíli vyťahol termosku, 2 acylpiriny, šup do úst, zapil. A hovorím, že majstre, ste chorí, že nie. Ale tam sedí 500 ľudí, ktorí netušia, jak ja dirigujem. Jediné, čo ich zaujíma, sú kropaje potu na mojom čele. Tak v začiatku našej kapely, keď sme ani zďaleka nehrávali koncerty vo veľkých športových halách alebo v kultúrnych domoch, sme hrávali po rôznych súkromných akciách, rodinných oslavách. Na jedno neviem zabudnúť, pretože bolo to začiatkom mája, bolo to v Prešove, v takej krásnej záhrade. Manželka chcela prekvapiť svojho manžela, úspešného podnikateľa, teda zaplatila, pojednala si kapelu, nás. My sme hrali na tej krásnej takej dvorane, takej záhrade naozaj, ktorá začínala rozkvitať. A ja som mal vtedy alergiu na peľ. A prišla za mnou tá oslavenkyňa, že manželová skladba, najobľúbenejšia, ktorú má, je pieseň, ale respektíve skladba od Vittoria Montiho Známy čardáš. To je základná povinná výbava každého primáša. Nielen na Slovensku, ale aj v Čechách či v Maďarsku. Či by sme teda túto pieseň dokázali zahrať, samozrejme som povedal, že hej. Začali sme ju hrať a to je skladba asi 5-6 minútová, pri ktorej sa nedá zastaviť, huslista si nevie oddychnúť, hrá sa v kuse, cez rôzne husľové techniky. A asi po 2-3 minútach skrz tú alergiu mi začali tiec slzy. Ale dosť tak nekontrolovane. Tie slzy mi kvapkali na husličky, na sláčik. Tá spoločnosť stíchla, obdivovala vlastne to, ako som sa pohružil do tej skladby. A ja som sa naozaj nevedel zastaviť a utrieť si tie slzy. A keď sme tú skladbu dohrali, prišla manželka oslavenca. V ruke držala 5000 slovenských korún, čo bolo v tej dobe dosť veľa peňazí. Dala mi ich do sláčika. Ja som to absolútne nechcel prijať, chcel som to vrátiť. Vravím, že toto je strašne veľa peňazí, to ja nemôžem zobrať. Ona povedala, zoberte, vy si to zaslúžite, lebo vy to tak prežívate. Konečne sa to môžem niekoho spýtať.
keď viete, že ste takí dobrí a dobre to zahráte a teraz príde niekto a dáva tie peniaze. Aký je to pocit? Krásny. Dokonca akordeonista má takú krásnu vetu, aby trošku odľahčil tú situáciu. Keď vám niekto dá tie peniaze za tú skladbu, tak stále má takú formulku čarovnú a povie mu, že vaše peniaze sú v správnych rukách. Mojím dnešným hosťom bol Ondrej Kandrač. Oj na hore dva duby, oj na hore dva duby, oj na hore dva duby, a ja som sa zaľúbil. Sama si, ja tiež som sám, na líce ťa poboskám. Pane Bože, stoj pri nás, naša láska začína. Pane Bože, stoj pri nás, naša láska začína. Sú ľudia, ktorí sa z neznámych dôvodov objavujú každý tretí deň v médiách. A sú ľudia, ktorí robia niečo dôležité, zaujímavé a ojedinelé a takmer nikto o nich nevie. Literárna spoločnosť Pravé orechové sa zaoberá tvorbou beletrie, ktorá nevzniká na základe vlastnej inšpirácie autorov, ale zbieraním reálnych a tradovaných príbehov. Ide o väčšinou terénne zbieranie povestí, povier, historických príhod, ako i príhod z nedávnej histórie. Naším hosťom je pán Slavo Sabo z Pravého orechového. Pán Sabo, tento program sa volá Verejné tajomstvá. Je to seriál o použiteľnej minulosti. Vy k tomu prispievate tým, že zbierate cenné veci, príbehy. No, ja si myslím, že to začalo kedysi, keď sme ešte vlastne boli trampská osada, boli sme trampy, ktorí chodili do hôr a ktorí táborili, ktorí sa stretávali s rozličnými pastiermi. Veľa o človeku hovorí, jak sa volala tá osada, povedzte. To bolo to obdobie, kedy pre nás Amerika bola nedostupná a prérijní indiáni boli maximum toho prírodného poznania, čo sme mohli poznať. Takže trampská osada sa volala Kentucky. Jasné. A už viem o vás oveľa viac. To už je jeden použiteľný príbeh. No a vlastne my sme často stretávali rozličných jednoduchých ľudí, drevorubačov, stretávali sme pastierov a oni nám rozprávali veľa rozličných príbehov, ktoré počuli. To je radosť môjho života. Chodiť medzi ľudí a počúvať ich. Lebo to je studnica. No a práve ten zlom nastal vtedy, keď som už robil nejakých 12 alebo 10 rokov v tom čase novinára a naraz som zistil, že mňa tí politici nezaujímajú. Že sú to stále tie isté reči dookola, stále tie isté výhovorky a my vlastne vieme niečo zo špičky ľadovca a ľuďom nevieme povedať pravdu. A naraz pre mňa bol oveľa dôležitejší ten obyčajný človek, ktorý vedel sadnúť a porozprávať niečo, čo ma dokázalo zaujať a myslím si, že to dokáže zaujať aj viacej ľudí ako tie reči politikov. Áno, ale nie je to také jednoduché. Keď prídete s tým, že porozprávajte mi nejaké príbehy, tí ľudia úplne stuhnú. Mám na to také finty, že začnem ja o sebe rozprávať, potom pospomínam nejaké neuveriteľné veci a oni sa pridajú. Ako to robíte vy? No, je to presne tak. Myslím si, že ten proces je úplne identický. To znamená, že vlastne my prídeme za tým človekom a my mu začneme rozprávať príbehy. A viete, čo sa stalo v tej dedine? Spomenieme nejakú dedinu, ktorú pozná. A viete, čo sa hovorí o tom a tom vrchu? A ten vrch takisto poznal, že jasné, ja poznám, ale nielen to, ale hovorí sa, že aj, a vtedy vieme, že ho máme na svojej strane. Keď niekam prídete, tak ste vnímavý človek a vidím to na vás, že máte takú antenku. Či nájdete si toho dobrého rozprávača, spoznáte to na ňom? Lebo vždy je jeden taký tam. Samozrejme, ale... Ako Ujko Boboš v Hybiach a Ujko Košalkula a Bača Malček. Dobrý rozprávač je skutočne na nezaplatenie a je v podstate už priateľom našim, pretože keď prídeme prvýkrát, je to niekedy veľmi ťažko odhadnúť. Ja stále tvrdím, že každá dedina má niečo, určite by to zaujímalo sociológov, čo ja nazývam kolektívna povaha. Tej dediny. Áno, tej dediny. Veľmi dobrý postreh. Tí ľudia z tej dediny veľa necestujú, tí starí. Oni sa len vzájomne stretávajú, vzájomne na seba vplývajú a vytvoria sa určité povahové prvky, ktoré v tej dedine majú všetci. Úplne ma inšpirujete, lebo to poznám aj na Záhorí, že dobrá dedina, zlá dedina, srdečná dedina. Však ako keby to bol nejaký kolektívny tvor.
Skutočne dá sa povedať, niekedy to rozdeliť na dve komunity, treba v závislosti od dvoch cirkví, ktoré tam sídlia a podobne, ale niekedy je to úplne jednoliatý celok a vlastne človek musí pochopiť, ako prebúrať tú určitú bariéru, ktorá sa mu na základe tej konkrétnej spoločenskej identity v tej dedine dostáva. To znamená, že napríklad niekto si vás potrebuje preklepnúť. Keď si zoberieme celé to východné Slovensko, ono je, by som povedal, vyslovene prešpikované rozličnými národnosťami. Takže tam je... Čiže z regiónu do regiónu sú veľké rozdiely, ako inde 100 kilometrov. Úplne. A keď idete v príbehoch do histórie, tak vlastne zistíte, že aj vlastne bola úplne iná hierarchia hodnôt, úplne iný spôsob myslenia. A že ináč ju vnímali. Presne. Máte to napríklad s Nemcami, tam tie ich príbehy sú úplne iné, úplne úžasné a v podstate ťažko môžu nejako komunikovať s ľuďmi treba z okolia Hačavy, kde vlastne boli pôvodne Rusini. Ja mám obľúbené príbehy, patrám po nich, ňucham, či náhodou nie sú. A to je príbeh Davida a Goliáša, to znamená, ako slabý porazil silného. Potom mám rád o 3 bratoch, ako vždycky až ten tretí teda získa tú princeznu. A milujem, ale to aj vo filme všade. Chcem, aby na konci bolo zlo potrestané. Vy aké máte rád príbehy? Napríklad v obci Sliská Brezová je pán Ľudovít Mezej, je to legendárny pastier kráv zo Sliskej planiny a ja si osobne myslím, že on by vydal na 1 až 2 knihy. A sú to príbehy, ktoré sú úplne iné, pretože veľmi často býva problém, že tie príbehy sa podobajú ako vajce vajcu. Ale príbehy sú iné a je to človek, ktorý tým žije. Ja vidím, že keď my za ním prídeme a začneme nahrávať a spisovať, že má vyslovene radosť a že sa teší, pretože on chce, aby to po ňom ostalo. Vidí v tom hodnotu. Ja mám niektoré príbehy, ktoré mám tak rád, že si ich sám v duchu rozprávam a teším sa na tú pointu. Fascinujú ma predovšetkým tie príbehy vtedy, keď prechádzam tým územím, ku ktorému sa viažu. Vtedy sa tak proste nejako vynárajú a prinášajú, ale v tých príbehoch je hlavne, čo je zakomponované, to v každom príbehu, či chceme alebo nechceme, v každom príbehu je zakomponovaná hierarchia hodnôt človeka. Morálka alebo nemorálnosť, jasné. Tých príbehov je skutočne veľmi veľa. Snáď by som tak mohol spomenúť ešte, čo príbeh dokáže vyvolať. A že niekedy si príbeh zamilujete až potom, keď ho napíšete. Alebo keď vyjde knižne. Týka sa to vlastne obce Myslava. V obci Myslava sme robili taký príbeh z novších čias, ale keďže vravím, že každá poriadna dedina má vlastné strašidlo, tak chceli sme aj tam nejaký taký príbeh. No a je to veľmi stručné, keď to tak zhodnotím. Rodina si postavila dom a keďže nemala peniaze, zobrala si tam ľudí do podnájmu. Tí ľudia z podnájmu mali malé dievčatko. To dievčatko sa nemalo s kým hrať. Celé dni trávilo v záhrade. Raz, keď ho zavolali, tak povedala, že príde hneď, len sa rozlúči. S kým sa chceš rozlúčiť? No s tou vysokou bielou pani s dážnikom a s tými 2 malými čiernymi. Smiali sa detskej fantázii. Prešlo 20 rokov, podnájomníci sa dávno odsťahovali, ale prisťahovala sa k ním babka. Už bola veľmi stará a nemala čo robiť a celé roky sama sedela v záhrade. Raz prišla domov a spýtala sa, a tá záhrada vaša či nevaša? Čo tam robí stále tá vysoká pani s biela pani s tým dážnikom a tie 2 malé čierne? No ja som bol z toho akože nadšený, vynikajúco, máme príbeh, neprekáža, že nie je niekde zo stredoveku a podobne, že je z tých skorších rokov, spracujeme ho. Aj sme ho spracovali, ja som ho napísal, vyšiel aj knižne a potom som prechádzal cez tú dedinu asi po 5 rokoch. A videl som takú starú babku, ako sedí na lavičke a pozera na slnko, tak som prišiel za ňou a pýtam sa, že či je z Myslavy a čo tu robí a vlastne, či sa s ňou môžem porozprávať. A ona, že a vy skazi, a ja vás dakazi znám a tak ďalej. Tak som vral, že ja som tu chodil kedysi zbierať príbehy. Ona, joj, tá príbehy, a jaké príbehy? Tak som jej rozpovedal stručne ten príbeh o tom dievčatku, o tej starenke. Ona, to tá vysoká byla s tým parazolom a toto 2 malé sa za ňu chodza. Však ja ich teraz vyzerala, však tam boli v tamtej záhraze. Hovorili sme o tom, že príbehy vlastne približujú hierarchiu hodnôt, ale aj túžob. A ja mám veľmi rád tie príbehy, nazvime ich mantácké, čiže vlastne nemecké menšiny. A je tam taký príbeh o krčme splnených prianí. To by si jeden chlap viacej nemohol želať. Proste v lese medzi Baňou Luciou a medzi Vyšným Medzevom sa stáva občas taká vec, že keď prechádza muž a je strašne zničený a z krásnej ženy sa stala ušomraná babizňa a deti ho neposlúchajú
a v práci ho nivočia a nevládze a chorie, tak naraz sa pred ním zjaví krčma. On to, keď do tej krčmy vojde, je tam množstvo krásnych žien a je tam veľmi príjemný krčmár a tie najlepšie jedlá. Oni v tej krčme hostia a radujú sa s ním, až pokiaľ nepríde čas, že on si povie, ale predsa len tá rodina, mal by som sa k nej vrátiť. A vtedy krčma zmizne, on zistí, že čas sa ani nepohol a že je znova tam a ide domov. Ako nový človek. Prepáčte, a kde to je? Je to medzi Vyšným Medzilom a medzi Baňou Luciou. Musím tam zájsť. Mojím hosťom bol Slavomír Sabo. Povídej, jestli tě má hodně rád víc než já. Jestli když večer jdeš spát, ti polibek dá, tak jako já. To už je dávno, tak povídej, hej povídej. Povídej, nechal tě být, vždyť měl tě tak rád. Nebo jsi ho nechala jít, když šel k jiný spát, tak jako mě. To už je dávno, tak povídej, hej povídej, povídej. Vojna je taká vážna vec, že ju nemôžeme nechať v rukách generálov. Naša minulosť a naša identita je taká náročná a zložitá problematika, že ju nemôžeme nechať iba v rukách mužov. Hosťom vo verejných tajomstvách je docentka doktorka Alexandra Bitušíková, doktorka vied. Keby sme mohli aj národopis brať ako športovú disciplínu, tak Alexandra Bitušíková by hrala za národné družstvo. Počúvajte. Alexandra Bitušíková ukončila etnológiu a získala titul doktorka vied v Slovenskej akadémii vied a na Univerzite Komenského v Bratislave. Od roku 1991 pracuje v Ústave vedy a výskumu, teraz Inštitúte sociálnych a kultúrnych štúdií Filozofickej fakulty Univerzity Mateja Bela. V rokoch 1993 až 2000 ako jeho riaditeľka. V rokoch 2001 až 2008 pôsobila v Európskej komisii a neskôr v Asociácii európskych univerzít v Bruseli, kde sa zaoberala reformami doktorandského štúdia v Európe. Jej vedeckým záujmom sú urbánne štúdia, postsocialistická transformácia v strednej Európe, sociálne hnutia, diverzita, identita, kultúrne dedičstvo a gender. Je autorkou a riešiteľkou početných domácich a zahraničných vedeckých projektov, najmä 5RP, 6RP a 7RP. Od roku 2012 je národnou delegátkou pre socioekonomické a humanitné vedy v 7. rámcovom programe Európskej únie a Horizonte 2020. Od roku 2014 je prorektorkou pre vedu na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici. Pani docentka, zahráme sa takú hru. Buď mi prezradíte, čo je to 5RP, 6RP a 7RP, alebo mi niečo zaspievate. Radšej by som zaspievala. Čujme. Čo sa stalo v tom priechode nedaleko v jednom dome, hej, žena muža dobila, mesto metli izbu s ním zametala. Hej, žena muža dobila, mesto metli izbu s ním zametala. Ešte mu tak povedala, čo na svojom srdci mala, hej, mužu, dám ťa do školy a budeš mi robiť po mojej vôli. Lepší začiatok sme ešte nemali. Senzačné. Ja tu niekoľko pokračovaní počúvam ľudí, ktorí mi rozprávajú o minulosti, o tom, aký ten folklór bol, ako sa vyvíjal, čo s ním bolo. S vami by som sa rád porozprával o jeho súčasnosti. Ako to vyzerá u nás, ale vy máte výborné informácie aj o tom, ako to vyzerá v Európe. Naozaj tá Európska komisia sa veľmi snaží podporovať kultúrne dedičstvo, vrátane tej tradičnej ľudovej kultúry. Je takmer jasné, že prečo? Pretože Európu robí Európou práve tá rozmanitosť, rozmanité kultúrne dedičstvo. Minulosť. Stačí si autom zájsť 100 kilometrov a už ste úplne v inom svete. Takže toto treba zachovať a Európa alebo Európska únia, hlavne Európska komisia si to uvedomuje a snaží sa podporovať aj výskum, ale aj to využívanie kultúrneho dedičstva rôznymi programami. To, čo ste spomínali, tie skratky, sa týkajú tzv. Rámcových programov RP, ale v súčasnosti je to ešte iné. Posledný ten podporný program je Horizont 2020 alebo 2020
A v rámci tohto horizontu naozaj existujú programy aj na podporu kultúrneho dedičstva. Vypočul som niekoľko desiatok odborníkov na folklór, na ľudové umenie, na ten spôsob života a uvedomil som si, že to celé je v skutočnosti jeden živý organizmus. Tak, jak sa hovorí, že Gaia, že celá planéta je živá, tak aj ten spôsob života a ten duch toho, to je niečo, čo žije svojim životom a má svoje, s prepáčením za výraz, špecifika. Takže keď niektoré akcie vidím, tak mi to pripadá, ako keby nejakému živému človeku prišrobovali tretiu nohu umelú. No áno, dobre ste to povedali. Naozaj, že ja si nemyslím, že tá tradičná alebo ľudová kultúra je úplne mŕtva. Každý deň sa môžeme niečím z nej inšpirovať. A nemusí to byť len materiálne nejaké umenie, ale môže to byť aj to duchovné umenie. Áno, ale to dobre hovoríte. Nie, že mŕtva, ale ona žije a mení sa. Áno, samozrejme. Že na ňu vplývajú rôzne veci. Samozrejme, zvonku, to tu tak vždy bolo. Ten boj medzi tradíciou a inováciou alebo niečím novým tu vždy bol, ale bol tu aj ten vzťah a vlastne aj mnohé nové veci, takzvané inovácie, tým novým slovom, keď to pomenujem, práve vznikli na základe tradície. Keď som sa túlal po Austrálii, tak som prišiel do aboriginálskych dedín. A tam aborigináli na didgeridoo hrali na inštalatérske trúbky. Lebo nie je dôležité na čom, ale čo. To isté môžeme aj u nás vidieť. Preto to hovorím. Ja som už videla hrať našich píšťalkárov a fujaristov na inštalačných trúbkach. Mali sme výborný rozhovor a tam ste mi povedali informácie, ktorým som ani nechcel veriť. O Vlkolinci. Že môže vzniknúť taká neriešiteľná situácia. Čo sa tam stalo? Vlkolínec, obec nedaleko Ružomberka, je prekrásne miesto, ktoré je už 20 rokov zapísané na UNESCO zozname pamiatok svetového kultúrneho dedičstva. Ako náhle sa to stalo, samozrejme Vlkolínec sa stal aj terčom záujmu mnohých cudzincov a majú tam v obci mapu so špendlíkmi, z ktorých krajín tí cudzinci pochádzajú a je ich tam vyše 100 už tých krajín aj v pamätnej knihe. No jednoducho stalo sa to, že vo Vlkolínci momentálne, alebo v Lani som tam posledne bola, v Lani tam žilo 17 stálych obyvateľov. To totiž to nie je múzeum, to je stále ešte existujúca živá dedina, kde žijú normálni ľudia, nie len chalupári, teda aj chalupári, ale tých 17 obyvateľov. No, žijú iba v noci, pretože počas letného obdobia týchto 17 obyvateľov navštívi vyše 100 000 návštevníkov z celého sveta. Dospelo to do takej situácie, že naozaj domáci ľudia do 6 ráno ešte výjdu von, potom už zamknú chalupy a už sú iba dnu. Dobre, ale čo my chudáci turisti? No my chudáci turisti, áno. No to je... Oni by mali chodiť po vodu, mali by rúbať malou sekierkou. A každý by ich fotil. Veď bolo už viac takých výpovedí z Vlkolínca. Aj mne hovorili, že sa cítia ako cvičené opice, že každý ich iba fotí a pozerá sa na nich, hoci že oni potrebujú žiť svoj normálny každodenný život, pracovať tam, rúbať v záhrade, riľovať. A to nie je veľmi možné. Možno by im pomohlo, keby to brali s humorom. Keď sme minule sedeli, povedali ste mi, že aj vy máte humor na tom ľudovom umení najradšej. Poviem vám, čo ste ma inšpirovali v jednej z vašich nedávnych relácií, teda v tomto cykle. A to boli tie zvolávačky, aké boli bežné, tie cez a tak. A aj to je inšpirácia folklórom, že som si pritom vtedy spomenula na jeden vtip, ak môžem. No, samozrejme. Keď sa dvaja pastieri takto cez 2 kopce zhovárajú a jeden volá: Jano, a počul si, že Brežnev zomrel? Hej, a kde pásol? Ten je výborný. Ide bača s krčmi opitý a uvidí v tej tme niečo veľké. Zazdá sa mu, že medveď vyťahne nôž, zabodne, otacká sa na kolibu. Ráno sa zobudí, niečo sa mu tak zdá, čo sa stalo, tak sa vyberie späť a príde tam a tam skala a zapichnutý nôž.
ťahá, nejde. Príde Valach, ťahá, nejde. A Bača hovorí, no aj tak, až budem o pití, vytiahnem. Ja vás stále tlačím k tomu humoru, ale viem, že najbližšie sú vám ľudové pesničky. Stará mama stále spievala. Moja mama doteraz spieva, až sa kuchyňa otriasa. A toto asi som tak strebala od malá. Cez to som sa postupne dostala aj k tomu štúdiu etnológie. Teda zohralo iste aj to, že tam nebola matematika svoje. Keď pesničky, tak ešte poprosím o jednu. Joj, teraz ste ma zaskočili. To ja robievam, dievčatá. Tak idem takú zase humornú. Pálen vočka dobrá strova, to je doktor, keď som chorá. Len si jej dám z krčmy doniesť, tá zahojí moju bolesť. Len si jej dám z krčmy doniesť, tá zahojí moju bolesť. Ďakujem, mojim milým hosťom bola Alexandra Bitušiková. Ľudové pesničky sú plné lásky. Pýtate sa, čo je to láska? To je to, čo sa odohráva medzi dvoma ľuďmi, ktorí sa majú radi. Keď ste zamilovaní, tak je láska všetko. Ak nie ste zamilovaní, tak takmer nič. Láska je iba iný druh viery. Vieru v Boha nahrádza viera v toho druhého. Ale aj to sa občas skončí. Vždy je lepšie, keď milovaná odíde a láska zostane, ako naopak. Hosťom verejných tajomstiev je Katka Birková, moderátorka televíznej Kapury. Boris Filan sa s ňou porozpráva o láske aj o neláske. Keď som sa pýtal mojich kamarátov v Košiciach, koho by som mal pozvať do nášho programu, povedali, pekná, šikovná, uvádza Kapuru. Veru neklamali. Katka, ako vy ste sa dostali k folklóru? Mala som to šťastie narodiť sa do rodiny, v ktorej vlastne je folklór takou srdcovou záležitosťou všetkých členov. Najväčšiu zásluhu má na to moja stará mama, ktorá ma naučila široké spektrum piesní, rôznych zvykov, nárečie ovládam z našej obce a takisto som pôsobila od nejakých 6 rokov v našej dedinskej folklórnej skupine z Rakovnice, volala sa Veršinok a tak som sa vlastne dostala k tomu celému procesu, k tým tradíciám, zvykom, dozvedela som sa, ako to fungovalo a veľmi sa mi to zapáčilo. Neviem, či to je aj geneticky dané, že ten folklorizmus sa trošku dedí, ale ostalo to mojou srdcovou záležitosťou až dodnes, aj keď sa aktívne folklóru už nevenujem. Dostala som však možnosť moderovať túto folklórnu hitparádu, Kapuru, takže s tým folklórom stále mám nejaký ten kontakt. Moja stará mama ma vlastne už ako dieťa naučila melodicky veľmi jednoduchú pieseň, ktorá však obsahovo bola možno tak trošku eroticky zameraná, neviem, či smiem takto povedať. V našom rekenskom nárečí ši mi dáš, ši nedáš, ši sa ty mám prosit, oprem ta o lesu, budem ta termosit. Ďakujem, naučím sa ju, výborná pesnička. Sú také tradície, ktoré rozdeľujú mužský a ženský svet. A to sa mi veľmi páči, že sú situácia, miesta, kam my muži nemáme prístup. Čo sa tam deje? Presne tak. Napríklad zaujímavosťou je, že svadby v minulosti, nakoľko neboli kultúrne domy, tak sa odohrávali samostatne v domácnosti nevesty a v domácnosti ženicha. Prebiehali súčasne. Tí mladí sa už presúvali samozrejme podľa tých, ktorých tradícií v jednotlivých obciach. A asi takou najzávažnejšou tou deľbou alebo najzreteľnejšou bola tzv. Zavíjanka. Keď pred polnocou vydaté ženy uniesli nevestu do komory, v dome ženicha sa to odohrávalo a tam prebiehala tzv. Zavíjanka. Tá zavíjanka spočívala v tom, že táto mladá nevesta dostala od zrelých, skúsených vydatých žien rady, všelijaké zaujímavé. Ja by som to nazvala, alebo bola to akási alternatíva k súčasnej sexuálnej výchove, pretože tie rady sa týkali samozrejme toho manželského života a toho všetkého, čo ju čaká. A vy ich viete? Samozrejme. Ženy na tejto zavíjanke, okrem toho, že si dávali takéto dobré rady, hlavne tej mladej neveste, tak poznali aj veľmi veľa ľudových piesní, ktoré metaforicky vlastne popisovali tieto rady. Tak ak by som mohla, tak by som niečo aj zaspievala. Napríklad:
Tej noci se mi snívalo, že me dašva pomátal me tod maj muž, aby som mu dala už. A je som mu tak podala, že by doškal až do rána, že mu ráno v dešne dám, bo druhý fríštik nemám. Super. Ženy si na tej zavíjanke stále vybrali jednu, ktorá sa najneskôr z nich vydala a tú prijímali do ženského stavu, krstili ju, dávali jej na vedomie, aby svoje deti vychovávala v Božej pobožnosti, v počestnosti. No a na záver sa všetky ženy tak posmelili, aby si znelo to takto. Pestujte si svoje telo, aby sa vám furt žiadalo a chcelo. Vynikajúce, škoda, že toto nevedia ženy v meste. Čo mi ešte poviete? Keďže sme s našou folklórnou skupinou mali pásmo, kde som už aj ja bola vydatá, bola som zavíjaná, takže tieto rady som aj sama dostala. Napríklad, ak chce žena, aby porodila chlapca, tak si má dať pod posteľ sekeru. Alebo... A keď chce dievča? Asi to nebolo také lukratívne alebo zaujímavé v tej... Pílu. Alebo pilu. Aj keď u nás, my sme 3 sestry, mamka vravela, že sekeru dávala za každým a nejako sa to nepodarilo. A tie rady sa dávajú tak metaforicky alebo natvrdo? Natvrdo. Napríklad, daj si do postele kožúšok, aby ti bolo dité genderivia, aby bolo kučeravé. Napríklad. Také príslovie napríklad. Drevo postojáci, žena poležáci, šitko vytríme. Vy pochádzate z Gemera a tam je také zvláštne narečie, ja ho veľmi rád počúvam, ale málo kto je ochotný v ňom hovoriť. Máte tam také výrazy, ktoré vás tešia? Určite. Gemer je neuveriteľne rozmanitý, aj čo sa nárečia týka, čo dedina susedná, už je to nárečie trošičku iné. Rakovnica je špecifická v tom, že má také široké E, napríklad dievča sa povie diavše. Frajer je frejer, spodnička je pendel, alebo jedno úžasné slovo, určite neuhádnete, čo to je, tételo. Tételo, to je niečo medzi ťavou a koňom, nie? Skoro znamená to tadiaľ dole. Tételo. To je výborné. Mne sa tu páči, keď som bol v Bardejove, keď mi hovoril to takoj. Takoj. To je tiež výborný výraz. A doma hovoríte ako? Doma hovoríme po slovensky, ale so starou mamou. Stará mama tiež krásne rozpráva aj po slovensky, ale keď som v prítomnosti napríklad jej sestier, alebo si tak sami klebetíme, tak to nárečie ako si prirodzene sa nám tam dostáva. Ono je ťažko hovoriť už v súčasnosti, tie výrazy nárečie už nepozná, ale snažíme sa to udržiavať. V Bratislave sa stávajú tie mužsko-ženské úlohy také vyrovnané. Hovorí sa, že kedysi boli ženy nerovnoprávne a teraz sú rovnoprávne, ale s takými nejakými mužmi. Ale zdá sa mi, že na dedine zostáva chlap chlapom. Môžem to potvrdiť. V našej rodine sme teda ja, moje 2 sestry, mamka, stará mama a náš ocko ako taký sultán požehnaný medzi ženami. Výborný. Ale ak príde sobota, že ten víkend sa stretávame naozaj v tom rodinnom dome spolu, prichádza jar, prichádzajú práce okolo záhrady, tak vždycky sa to točí práve okolo toho otca. On je tá dominanta, ktorá robí tú základnú mužskú prácu a my sme také tie dievčatá pre všetko, dá sa povedať. Doniesť pivko, podať sekerku, kde som zabudol kliešte, urobiť kávičku a tak toto potom celé Je vám to príjemné? Veľmi mi to je Však príjemné. Jedna intimná otázka. Keď máte v nedeľu, dajme tomu, kuriatko s ryžou a hlávkový šalát, kto z tej rodiny dostane srdiečko? Tak otec. Otec si aj prvý naberá a stále je to tak, aj keď máme nejakú návštevu napríklad, tak samozrejme mamka obsluhuje prvé návštevu a vždycky ide ten otec. Otec dostáva nájsť prvý, alebo my už sa chytíme, dcéra naberie tú polievku ockovi, až tak ideme my a berieme to ako také prirodzené prejav akejsi úcty, keďže to stolovanie je naozaj Verte mi, že sa mi to páči. Povedali ste, že ste mali takú ľudovú svadbu. Ako to vyzerá? Mala som síce fingovanú, nakoľko to bolo v rámci programu istého festivalu gemerského, Rok na Gemeri. No, vydávala som sa tak, že som si brala muža z
iného gemerského súboru, bolo to z gemerskej Polomy a vlastne celý ten program, ktorý bol pre divákov, bol akýmsi popisom tých jednotlivých zvykov, ktoré prebiehali. Už potom po programe na spoločnej veselici všetkých súborov som sedela ja so svojím akože manželom, zobratá za vrch stola v tej miestnosti, nakrmili sme sa tou polievočkou, vytancoval si ma ako novomanžel. Dokonca potom, keď trošku viacej popil, tak jeho starejší tak si nárokoval na družba to bol. Družba si potom nárokoval na právo prvej noci, ale nakoľko tento zvyk nie je potvrdený v našich končinách, tak sme to nevyužili. Máte pocit, že vám pristane kroj? Ja sa v kroji cítim veľmi dobre a bolo mi viackrát povedané, že áno, že dievčatá sú najkrajšie, keď sú v kroji. Musím vám povedať, že vy ste krásna aj bez kroja. Ďakujem. Mojím dnešným hosťom bola Katka Birková. Ani ďalšie nevystala, ani s milým nepoznala. Hej, prišiel počet temnej noci, hej, na mojo dva čarní oči. Hej, prišiel počet temnej noci, hej, na mojo dva čarní oči. Šumný kostok bitky roci, zeše byla s milým slnci, hej, roci červený i bílý. Verejné tajomstvá sme začali vysielať v septembri 2014. Celkom na začiatku bol naším hosťom básnik Kamil Peteraj. Dnes bude posledným. Kamil, vitaj v štúdiu. Pred 7 mesiacmi si bol prvý hosť verejných tajomstiev a dnes si posledný. Veľa sme si o tom rozprávali, často si bol pri tom. Čo ťa vo verejných tajomstvách potešilo? Prekvapilo ťa niečo? Dá sa povedať, že prekvapilo. Respektíve prekvapilo teda do tej miery, že som si potvrdil, že čomu som celkom neveril, že na Slovensku sú elity a osobnosti celkom inde, ako nám to vnúcujú médiá, a že všetká tá zloba, ľahostajnosť, nekompetentnosť tvorí iba malé percento a jej nafúkovanie sa možno, že aj niekomu hodí. Presne to si myslím. Ľudí nápad hovoriť o našej použiteľnej minulosti potešil. Veľmi mi najprv neverili, lebo tvrdili, že minulosť už nikoho nezaujíma. To je tiež jeden taký veľký obľúbený omyl, že tu všetko, čo bolo pred rokom 89, stálo za hovno. Najradšej to šírili a šíria ľudia, ktorí tvrdili, že nesmeli. Čo mali v šuplíkoch, akože, a keď sa otvorili šuplíky, tam nič nebolo. Nič nebolo. My sme mali vo verejných tajomstvách muzikantov, hercov, režisérov, producentov, etnografov. Kto podľa teba zažiaril? To je na Slovenčine a Slovensku typické. Všetky tie profesné skupiny, režiséri, producenti, etnografi sú v mužskom rode. Zažiarili celkom súverene ženy. To je to, čo nahrádza kráľovské tradície, vojnovú minulosť aj ropu. Ženy. No a to som chcel povedať, že tie ženy Slovenky sú skutočne krásne všade, v každom povolaní. Všade, kde sa objavujú. Či sú to mladé kočky nejaké, alebo tetuše niekde, ktoré niekde možno, že varia, kuchárky, alebo učiteľky v škôlkach. Všade sú tie Slovenky krásne a ja si myslím, že tá naša identita, to sú tie naše pekné ženy. My ako Slováci máme jedno veľké šťastie, že Pán Boh nás urobil troška takých náhluplých, alebo respektíve som povedal trošku takých ľahostajných. Veď to máme aj v hymne. Zastavme sa, bratia, veď sa oni stratia. Že vypíme si a Slováci ožijú. No a k tým ženám možno, že toľko, že tie národy, ktoré majú krásne ženy, teda ako my, to sú národy nebojovné. Takže to, s čím sa my vystatujeme, je troška vedľa, lebo my sme nebojovní nie preto, že by nás utláčali, ale preto, že sa nám od tých krásnych žien do tých vojen nikdy nechcelo. To je výborný postreh. Obdivujem, že ty vždy vyhmatneš podstatu problému aj u žien. Súhlasím, sú krásne, ale naše ženy sú najmä rozumné. Na Slovensku máme obrovské množstvo prísloví, porekadiel, legend. To je ale taká troška ľudovej múdrosti, ktorá musí vyvážiť tony hlúposti. A čo tá ľudová múdrosť nezvládne, to zachraňujú ženy. No čo si budeme hovoriť?
existuje také verejné tajomstvo, že všetko použiteľné tu na Slovensku majú v rukách ženy. Občas aj nepoužiteľné. No práve, ale tie Slovenky to dokážu premeniť na použiteľné. Prečo ženy viac nevidno? Prečo nie sú na čele? Práve preto, že sú také múdre. Na Slovensku má krása, rešpekt, ale v živote sa zlodejstvo a cynizmus vnímajú ako šikovnosť. O slušnom a múdrom človeku sa hovorí, že je staromodný a naivný. Ale ženy také naivné nie sú. Všimol si? V každej našej žene, v každom veku, je súčasne dievčatko, milenka, mama aj stará mama. Už keď sú malinké, ale aj v tých nádherných, neviditeľných 70-tničkách. To celé je v nich. To je tá naša finta. My sme malý, veľký národ. Niekedy si predstavujem, ako by to Slovensko hornaté a plné dolín, ako by vyzeralo, keď sme ho vyžehlili. boli by sme možno trikrát väčší, rozliali by sme sa od Ukrajiny až po Nemecko. A to, čo si povedal o ženách, v každej sú totiž najmenej 3, s nimi by sme tú obrovskú krajinu radi a rýchlo zaludnili. Kamil, celkom na začiatku sme si položili ťažkú otázku. Keď osprchuješ Rusa, nájdeš Tatara. Čo nájdeme, keď osprchujeme Slováka? Ale podarilo sa. Keď sme osprchovali Slováka, našli sme Člováka. Mojím posledným hosťom vo verejných tajomstvách bol Kamil Petraj. Na čo pôjdem domov? Keď nemám nikoho, otec sa mi žení, mama tá je v čiernej zemi. Na čo pôjdem domov? Otec sa mi žení, mama tá je v čiernej zemi. Na čo pôjdem domov? Verejné tajomstvá som robil rád a s chuťou. A dokonca som si ich aj potom zostrihané doma počúval. Mal som rád všetky tie hlasy, ich takú hrejivosť, dôveru, zvláštnu silu. Bolo to ako spoznávať rastlinu s veľkými pevnými listami a budúcimi kvetmi. Tá použiteľná minulosť raz bola v koreňoch, inokedy v stonke, bola v tých ľuďoch nad nimi. Išiel som krajinou, v ktorej som sa narodil a v ktorej žijem a zistil som, že ju poznám aj nepoznám. Dostával som od ľudí cenné dary. Napríklad minulý týždeň na východe také dobré oškvarky, že ma takmer zabili. Slovensko je krajina, v ktorej z každého bodu na seba dočiahneme, hoci iba končekmi prstov. A každý má svoju hodnosť v oku. Náš program bol Uzučka cestička. Veľa dôležitého a podstatného sa odohráva mimo našu pozornosť. Nad ňou, mimo nej, niekde celkom inde. Poznáte príbeh o obrovi, ktorý sa stratil a nikto ho nehľadal? Premenil sa na balván, jedol spomienky a plakal kamienky. Ale o ňom až na budúce. Ďakujem vám, bolo mi s vami dobre. Počúvali ste Verejné tajomstvá, seriál o použiteľnej minulosti. Scenára rozhovory Boris Filan. Na stretnutie niekedy v budúcnosti sa teší Ľuboš Černák. Pamätajte si, minulosť nikdy nie je zabudnutá. Dokonca ani minulá nie je. Vyrobené s podporou Ministerstva kultúry Slovenskej republiky.